Verieme. A rozkazovačky vyzerali nejak tak. Keď sa chlap hrdo podstavil pred muziku, vypol hruď, v niektorých prípadoch aj brucho, napravil si opášťok, kabaničku, klobúčik dal v čelo a zahľadel na muziku, ruky zodvihol k nebu a primášovi pichol do pohľadu a to bol pre ňo signál, že sa s ním chcem o niečom debatovať. A vtedy si každý detvan vo svojom srdci pomyslel na svoj rodný dom, na všetky tie okolité krásy prírody, ktoré ho obklopujú a hlavne na matku Poľanu. A takú si rozkázal, ktorá o jeho príbehu a jeho vnútri, o jeho srdci najlepšie vedela vypovedať. Teraz aj Slatinčania vypovedajú. Mladenci sa neženie, je slatické dievčence,